130 a 120 km za hodinu na diaľnici nespraví veľký rozdiel v dojazde do cieľa. No na spotrebu vášho elektromobilu má zníženie rýchlosti na diaľnici na 120 km za hodinu veľmi pozitívny dopad a dosiahnete tak väčší dojazd. Na rozdiel od tradičného spaľovacieho automobilu, elektromobil nemusí takmer vôbec brzdiť brzdami. Namiesto toho môže väčšinu času využívať rekuperáciu, kedy pohybovú energiu mení na elektrickú a vracia ju späť do batérie. Je to základný nástroj na predĺženie dojazdu. Kontrolovať pneumatiky sa oplatí nielen pre zvýšenie bezpečnosti a ich priľnavosti k vozovke, ale aj pre zníženie spotreby a predĺženie dojazdu. Najlepšie je nabíjať v noci, doma alebo počas práce. Ak nemáte takú možnosť, nabíjajte počas pravidelného nákupu. Elektromobil vám dáva veľkú výhodu voči tradičným spaľovacím vozidlám, ktoré si musia robiť zachádzku na čerpaciu stanicu. Ak cestujete, spojte pravidelnú zastávku na toaletu a občerstvenie s nabíjaním. S dnešnou nabíjacou sieťou na Slovensku takéto jazdenie vôbec nie je problém. Nabíjajte batériu od 20 do 80% jej kapacity. Nabíjanie je vtedy najrýchlejšie, takže šetríte čas, ale aj batériu, pre ktorú je nabíjanie v tomto rozmedzí najšetrnejšie. To je elektromobil a fotovoltika, pretože najlepšie je absorbovať prebytky z fotovoltiky do vášho elektromobilu. Efektívne kombinujte spôsoby nabíjania podľa vašich možností a jazdite tak za čo najnižšiu cenu. Najlacnejšie je nabíjanie doma. Ak používate verejnú nabíjaciu stanicu, ale neponáhľate sa, využite radšej AC pomalé nabíjanie, ktoré je lacnejšie. Alebo napríklad môžete pri rýchlom nabíjaní obmedziť rýchlosť nabíjania prostredníctvom vozidla na 50 kW, aby ste nemuseli platiť za drahšie ultrarýchle nabíjanie. Vedeli ste, že ZSE Drive vám na ich ultrarýchlej stanici neúčtuje cenu za ultrarýchle nabíjanie, ak ste nepresiahli rýchlosť nabíjania 50 kW? Zaplatíte iba tarifu DC a to je fér.